Minule som sa pýtal na osobný život Kaska a ten ma poslal do piče. Dobre urobil, tiež sa chystám. Dobre. Takže dáme si ešte jednu skladbu z toho sampleru. Ja zatiaľ ešte poviem, že za takých 10-15 minút bude rozhovor s vinárom jak sa to povie? Maloprodukčným. Ne, kecam. Takže s vinárom o víne, tak za 10-15 minút a ešte, Matúš, čo to ide? Rány tela, Unijazz Sampler. Počúvate nedeľné rádio Karkulka. Nedeľné rádio Karkulka, za chvíľku rozhovor s Unijazz. Porucha je na našej strane.